My ideme na prechádzku, pôjdeme zo školy, pôjdeme dole, ostrihať zajačikovi papiečky k novému ihrisku a potom pôjdeme zasa hore. Prešli sme sa, ako keby sme išli zasa k domu, tam vzadu. Boli sme ako keby sme išli aj k Gustárky, ale išli sme na Pantrek. Z toho Pantreku sme išli hore ku novým domom. A stade sme išli dole a pôjdeme a budeme už tu sa nachádzať. Tak sa môžete na to pozrieť. My sme na prechádzke, ide so mnou mamička, aj s vedierkom pre zajačika, lebo môžeme strieľať konáriky. A tak toto vyzerá v okolí. Poznávaš túto budovu? Toto je budova škola Moskovská 2, Banská Bystrica. Tam ty chodíš? Áno, presne ako mama vraví, tam ja chodím. Tak to vyzerá, ak ste ho dobre nevideli. My ideme takto, teraz na to chodničku. A tam je naša trieda. Tam na druhom poschodí úplne tá posledná trieda, ktorú vidíte na druhom poschodí. Tak to je naša trieda. Tu je ešte altánok. Tak možno tak dobre nevidíte, ale už ide vidno. Kráčame, boli sme zajačíkovi nazbierať papiečky, mama ich už nesie. Tak je dobré. Aj mama chce niečo povedať? Že si tak pekne ideme po chodníku okolo školy v podstate. No. Aj na prechádzku, aj teraz z prechádzky, ale ešte niekde pôjdeme s Tomáškom. Lebo tam vidno školu. Neviem, že to jedno vidíte, ale tam je jedna škola. Tu je ešte pekne ozdobený stromček s guľkami, paličkami.